Krásny večer, dobrý deň, záleží na tom, kedy pozeráš tento záznam. Vítam ťa a verím, že dnes nájdeš všetky informácie, ktoré hľadáš a ktoré potrebuješ, pretože nič nie je náhoda. My dnes máme takú dobu, akú máme, technológie ovládajú svet a využívame už vlastne technológie na všetko. Či už je to kávovár cez aplikáciu, pračka cez aplikáciu, dokonca vysávač, robotický vysávač, verím, že máš doma minimálne jeden alebo dva. A takýmto spôsobom na vlastné technológie máme v našej domácnosti čím ďalej, tým viac. A preto je na mieste rozprávať sa aj o tom, aby sa skincare a naša denná rutina vlastne posunula na ďalší level a dokážu vlastne technológie ovládnuť aj našu kúpeľňu. A preto sa dnes budeme rozprávať o jednej fantastickej technológii, ktorá už u niektorých z nás je, u niektorých nie je, ale dokáže posunúť čistenie a vlastne tú našu dennú rutinku na oveľa lepší level, na oveľa lepší efekt, pretože technológie, ako vieme, šetria peniaze, šetria čas. Napríklad umývačka extrémnym spôsobom šetrí vodu v domácnosti a dokáže vlastne aj Lumispa šetriť každej jednej žene čas, peniaze a vlastne posunúť tú starostlivosť doma v kúpeľni na oveľa expertnejšiu úroveň. Julka, čo si ty myslíš o tomto všetkom, čo som povedala a ako si ty na tom s technológiami? Úplne so všetkým súhlasím. Ja technológie milujem najviac na svete, pretože veľmi mi uľahčujú fungovanie v tomto živote. No a čo sa týka tejto našej konkrétnej technológie, tak ja sa priznám, ja som z začiatku bola trošku skeptická, pretože ja som s pleťou nikdy problémy nemala. A keď som sa ja stretla vlastne s Lumispa prvýkrát, ja som mala iba 24 rokov a nevedela som si predstaviť. Však nemám problematickú pleť, nemám ešte ani nejaké extra výrazné vrásky, dobre, nejaká mini harmonika na čele tam bola, ale jednoducho nemala som problematickú pleť. A napriek tomu ja som sa do nej zamilovala hneď na prvé použitie. Prečo to tak bolo? Pretože Lumispa je exkluzívna a naozaj je jedno, či trpíš problémami s akné, či máš 25, 35, 75 rokov, jednoducho Lumi si vie získať absolútne každého práve vďaka jej účinkom a práve vďaka tomu, čo dokáže. Tu vidíte na videách, že ukážku, ako sa čistí pleť bežným čistiacim produktom, keď máš iba, ja neviem, nejaký čistiace mlieko, nejaký čistiaci gelik, alebo ako dokáže vyčistiť tie pory práve Lumispa. Tým, že ona vlastne rozvibruje tú našu pleť, má takýto protichodný pohyb, tak proste to je niečo, čo ona dokáže otvoriť por, vyčistiť ho a znova ho nádherne uzavrie. Napriek tomu, aká je účinná a proste akým spôsobom dokáže fungovať, tak je brutálne šetrná voči tej našej pleti. Ja sama som videla 1 500 000 pokusov, ja sama som si vyskúšala všetky tieto pokusy, ktoré tu robíte, ktoré tu teda vidíte aj vy. A teda naozaj potvrdzujem, že Lumispa presne toto dokáže a aj ľudia, ktorí majú problémy, že majú pleť citlivú, že majú pleť problematickú, tak jednoducho to akné, tie nečistoty, oni sa tu všetky zachytia práve v tej Lumispe a neroznesú sa ďalej. Áno, ako to býva, keď, ja neviem, keď používaš napríklad nejaký tampon. A práve vďaka tomu, keď som si to sama vyskúšala na sebe, tak už som pochopila tie výsledky, keď som ich videla, áno. Ženy, ktoré mali akné, ktoré mali jazvy, ktoré mali otvorené pory, ktoré mali čierne bodky na nosoch, ktoré mali proste výrazné vrásky, tak Lumispa tým, že jednoducho má účinky, aké má, je to naozaj patentovaný prístroj, ktorý má niekoľko patentov a drží si svetové prvenstvo, odkedy prišla na trh. Jednoducho žiaden iný i žiadna iná technológia ju ešte neprekonala, takže to si predstav, že čo je to teda zač. Tak ja som bola z nej naozaj unesená a to je dôvod proste, pre ktorý ja mám dve nové a ešte jednu starú alebo dve tuším ešte aj tam sú niekde, pretože ja si neviem predstaviť už fungovanie bez nej. Tým, že si ju proste tí ľudia extrémne rýchlym spôsobom zamilujú a zalúbia, tak proste je to niečo, čo každá žena naozaj chce.
Keď si videla tie výsledky alebo celý tento proces, tak si možno povieš, že no dobre, tak ale keď mám ja teraz akné, alebo keď mám tie pory, alebo však koľko trvá také čistenie, alebo koľko to zaberie proste času a peňazí, áno, keď musím chodiť niekde ku kozmetičke a na to, aby som mala nejaký efekt, tak zabijem s tým možno nejakú hodinu v nejakom salóne, hej. Koľko si musím piglovať tú tvár týmto prístrojom, aby to vôbec malo nejaký efekt. Janka, na túto otázku nám prosím ťa odpovedz ty a povedz nám, ako to máš ty s Lumispou. Ja si dovolím tvrdiť, že Lumispa je jediný produkt, jediná technológia, ktorá ti nebude stáť v kúpeľni alebo v šuflíku. Je to jediná technológia, ktorú budeš používať dennodenne s radosťou, pretože to, čo zažiješ pri tom čistení, tak to sú vlastne 2 minúty relaxu, 2 minúty času samej pre seba. A ja ti garantujem, že keď ju raz vyskúšaš, tak sa do nej zamiluješ, pretože budeš ju chcieť používať. Dokáže ju používať naozaj každá s radosťou, pretože keď zažiješ ten zážitok, to čistenie, ten relax, tú masáž, ten oddych pri tom používaní, tak sa stane tvojim miláčikom a budeš ju mať nie na ozdobu v tej tvojej kúpeľni, ale budeš ju používať reálne. Ako vidíš na obrázku, keď si ju teraz zakúpíš, budeš síce vysmiatá, ale o pár mesiacov budeš ešte viac vysmiatá, budeš sa tešiť z toho, že ju máš, že si sa rozhodla dať seba na prvé miesto, že si sa rozhodla si zakúpiť tento prístroj a že si spravila niečo pre seba. Tiež mi je milou cťou ti povedať, že nielen Lumispa je prístroj, ktorý ti uľahčí život a ktorý ti dodá sebavedomie, ale je to aj technológia Boost, ktorá zapracuje sérum do hlbších vrstiev a tvoja pleť bude žiariť, bude nabopnaná, bude vypnutá, bude vyliftovaná a ty budeš chodiť vysmiatá, pretože keď si spravíš toto ošetrenie, tvoje sebavedomie narastie, tvoje sebavedomie bude žiariť z teba a budeš mať dobrú náladu, pretože keď si spravíš to ošetrenie, budeš sa cítiť dobre, budeš spokojná sama so sebou a jednoducho, aj keď nebudeš mať ráno možno toľko času, napriek tomu si nájdeš tie 3-4 minútky na to, aby si to zvládla, aby si sa cítila oveľa lepšie. Takisto večer je to krok, ktorý si myslíš, že už proste že by si už možno nezvládla si ísť do tej kúpeľni, umyť tú tvár, postarať sa o seba, ale keď ju spoznáš a keď ju začneš používať, tak to budeš robiť s radosťou, budeš sa cítiť naozaj dobre a pochopíš, že tie 2-3 minútky pre seba majú obrovský efekt. Je to naozaj jednoduchý krok, ktorý zvládneš, aj keď si unavená. A čo je fantastické, je aj to, že teraz máme aj Lumispu, aj Boost za mega dostupnú cenu pre každú jednu z vás, takže využite túto akciu, pýtajte si zľavové linky, pýtajte si linky na prihlásenie a využite možnosť dať seba na prvé miesto, cítiť sa sebavedomejšie, krajšie a využiť práve benefity týchto fantastických technológií. Krásny večer alebo deň.